kokotisko vyjebaný. Čo som ma povedať? V piči sú tie kurvy prvácké. Ja som retardovaný, že ja som počul dneska v škole. Všetky tie kurvy prvácké pojebané sú v piči. A mne pani učiteľka povedala, že som retardovaný. Sú v piči. Za to, že som jej nedal, chápeš to? Za to som retardovaný. Za to, že si jej nedal, si retardovaný. Veď ale tie piči a ufóni ma napadajú. Tá profesorka je v piči, ti poviem. Veď ale Židia behajú s vidlami a ja musím s ložikom. To je piči, to je netvé, Mišo. Ty to je v piči, To je kam. piči. To nie je vybalansované. To nechápem. To je v piči. Veď ale nožik versus vidle. To sa nedá. Nožík versus vidle. To sa nedá. Vidle majú 4 nohy a ešte sú dlhé. Sorry, ale to sa fakt nedá. Tieto vidly versus vidly sa nedajú. 4 vidly, to sa nedá s jedným nožikom. Ty fučači. Peťo, zafuč tu do piči. Fučaci banán. Mysli, fuj. Peťo, to sa nedá, čo? Toto sa nedá. Peťo. Tak. No. Ja ťa vnímam. Dal si na tvoju počesť a menu